Dobrý deň, moje meno je Lubomír Kunaj a dneska sa nachádzame v Nízky Tatra v Jasnej, kde sme realizovali okná a dodávali sme takúto peknú chatu. Takže chcel som vám predstaviť produkty, ktoré sme tu dávali. Je to z rady Kunaj Vision, prevedení dub a hliníková časť, to znamená, stojíme tu pri vchodových dverách, ktoré sú z vonkajšej strany hliníkové. Z vnútornej strany je dub masív v prírodnom prevedení. Poďme si predstaviť dvere. Dvere sú drevohliníkové, teplnoizolačné vlastnosti majú, hrúbka 92 mm. Ovládané sú buď mechanicky kľúčom alebo klávesnicou. Takisto tieto dvere môžu byť vybavené aj na fingerprint. Prechádzame z tohto vnútra a vlastne z vnútornej strany je radiálna dvíha. Tie dvere sú úplne elegantné v prírodnom prevedení. V strede sa nachádza sklo, lakomať, prechádza cez neho svetlo a zvonka vlastne vidno len obrysy. Sme v strednej časti domu, je to chodba, ktorá je presvetlená takýmto veľkým oknom, ktoré má zhruba 4 m na 80 cm. Skladá sa z troch častí, po stranách sú to jednokrydlové okná a v strede je to fixné okno. Jednokrydlové okná sú vlastne urobené tak, že ich aj otváravé kvôli údržbe, aj keď sa nedajú úplne otvoriť, ale kvôli údržbe je to v pohode a sklopná časť. Takto dokáže zákazník vlastne vetrať a dokáže vlastne plynulo aj s nimi pracovať, ako umýť ich z vonkajšej strany a tak ďalej. V strede sa nachádza fix. Tu sme urobili jednu zaujímavosť. Vlastne vyrovnali sme to s krídlom aj vo fixnej časti, aby to bolo v jednej línii. Aby to neboli tie odskoky, ale vlastne to okno potom také homogénne pôsobí veľmi elegantne. Nachádzame sa v strednej časti, alebo hlavnej časti obytnej, kde dominantný je tento HS portál, ktorý sa skladá z troch častí, ale na priečeli vlastne tohto, alebo hlavne takom čele tohto domu je fixné okno. Veľmi často zákazníci ho využívajú ako taká kúkania, že si tu vedia sadnúť, vedia tu, vlastne je to súčasť toho interiéru ako sedácia súprava. Buď sa to dodáva iba v takomto jednoduchom fixnom okne, alebo je to s rôznym dreveným prevedením, takým lemom. A hlavný HS portál, ktorý je tu na, jeho dĺžka je zhruba 6,5 metra a zaujímavosťou je vlastne, že je to sky panorama. To znamená, že v strede máme krídlo, ktoré je zdvižno posuvné. Je to vlastne štvorec a po stranách sú fixné fixy. Tieto fixy vlastne nie sú zdvojené ako klasické HS portál, ale je to vlastne čistý pohľad do vonka. Z vonkajšej strany je to hliník vlastne vo farbe, toto je taká hnedá farba. Automaticky HS portál je bezbariérový a všetky tie bezpečnostné prvky, hákový prevod a tie ostatné. Čo je zaujímavosťou tohto domu, je tu na Vision, ale je pripravené tak, že vlastne môže byť prekryté z vonkajšej strany, aj nemusí, takže ako stavba a investor mohol pracovať, že ktoré okna viac prekryje a ktoré okna menej. Takže na tejto stavbe vlastne máme napríklad to Vision prevedenie a Sky prizdané. To je zhruba asi všetko ohľadne tejto stavby. Na záver sa chcem poďakovať investorovi, že nám umožnil realizovať tieto krásne dubové okna do tejto chaty. A tým sa mu chcem aj poďakovať. A ak sa vám video páčilo, tak si kliknite na náš odber a dajte nám like. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.